popoludne na Infovojne s Adrianom. Dobrý deň, prajem, pozdravujem do štúdia. Dobrý deň, prajem. Kolegovia. Kolegovia, som tu sám. Kolega. Sám tu nie si, len si sám kolega. Áno, tak. No, kolegovia, Kristu. Ale jednoducho, pokým nebude niečo financované, tak ako aj Infovojna poslucháčmi, a to je presne tá alfa omega, ktorú Noro hovorí, kopem za tých, ktorí ma platia. A pokým Infovojnu platia poslucháči, tak je to presne o tom. Noro bude kopať za poslucháčov. Mimochodom, keď sme pri tom, a ja viem, že Noro to strašne nemá rád, takže teraz to využijem, neopováž sa mi vypnúť čablu, Noro. Ja sa ti chcem poďakovať, pretože ten tvoj nápad pred nejakými 10 rokmi založiť Slobodný vysielač a založiť alternatívu, že? No, 2013, založiť Slobodný vysielač a nejakú tú, zaviesť tú vyvažovať činnosť tých mainstreamových médií, ktoré jasne zamlčiavali niektoré informácie, prináša úspechy dnes. Pretože ak sa pozrieš na tabuľku zaočkovanosti proti covidu, tak Slováci sú na tom fakt akože najlepšie, pretože no tá alternatíva... Ako chceš povedať, že keď sa Slováci... My sme najmenej zaočkovaní. Za to môžeme my. Slováci sú najmenej zaočkovaní, pretože tie informácie prúdili z dvoch strán a ľudia si mohli vybrať. Tu nikto nikomu nehovoril, že sa nedajte zaočkovať. Aj, ja som to nikdy nebral. Tu išlo o to, že si poskytoval, alebo teda respektíve tá alternatíva poskytovala určitý priestor aj tým, ktorí boli mainstreamom zakazovaní, to, čo dorábali s pánom Trkom, s pánmi doktormi Trkom, Lakotom, Pijakom, Hrušovským, Bukovským, čo dorábali a dodnes dorábajú s Pekovou. Možno, že o 20 rokov sa aj niekto ospravedlní. No, tak to bolo... presne na to som narážala. Čiže toto je presne o tom, že tá alternatíva tým, že zakorenila už pred 10 rokmi, a to sa teda fakt má pripisovať tebe, Noro, takže klobúk dolu, výsledky to prináša dnes. A to je aj presne ten dôvod, prečo ja som sa rozhodla chodiť po Slovensku, pretože potrebujeme ako voliči, my, občania, čo sme klientmi štátu, inak by nám tá zmluva so štátom bola na dve veci, takže my potrebujeme vedieť, že nie, my sme nevoľníci a nami volení sú feudáli, ktorí majú rozhodovať o nás, ale jednoducho my máme diktovať, že pre nás pripravujte tie zákony. My chceme žiť jednoduchšie, od toho tam ste, aby ste náš život zjednodušili, a nie, aby sa dostávali k moci takí ľudia, ktorí budú populistickými rečami si zvyšovať percentá, potom vyhrajú voľby, dostanú sa k moci niekedy v marci 2020 a tak, ako sme spomínali minulý týždeň v útorok s Jankami, zrušia komisiu na ochranu spotrebiteľa 30.7.2020. Ako... Toto ja už neviem ako a akými kanálmi, tak preto sme sa aj s Marekom rozhodli, že budeme chodiť k ľuďom čo najbližšie. Samozrejme nie tak ako pán Káčer a pán Naď. A aj z toho dôvodu každý, kto si objedná tú brožúrku, Norbert, brožúrku, nie knihu, tak svojím spôsobom podporí ten náš projekt. Pretože nedá sa to robiť bez peňazí, všetci žijeme z peňazí, ale jednoducho aj moje finančné prostriedky dochádzajú a budem a som odkázaná na to, akým spôsobom si to Slováci budú odovzdávať túto štafetu. Pretože nemá význam žiť v štáte, kde občan nevie, aké má on práva a povinnosti, na druhej strane nevie, aké práva a hlavne aké povinnosti má smerom k nemu štát. Takže veľmi pekne ďakujem tým, ktorí si tú brožúrku objednajú, pretože podporia tento projekt a tí, ktorí budú chodiť na tie prednášky, ktoré budeme mať s Marekom. No, ja len upozorním poslucháčov, diváci asi to neuvidia, ale tak možno potom to uvidia, ja neviem. A asi v archíve, tu je, toto je u nás v obchode, cena je 7,90, ale s tým, že vidíte, nedá sa to pridať do košíka,
alebo je to tam dané vzhľadom zase k tej cene a k poštovnému, je to tam dané presne ako, ako sú tašky. To znamená, ak si dáte že dve, tak to už sa ti dá. Hej? Alebo ak si objednáš akúkoľvek inú vec, hej, tak tu keď si dáš do košíka, tak potom už, už aj táto, táto kniha sa tam bude dať pridať aj jeden kus. Hej, a kniha, dobre, brožúra. Brožúra. Prvých asi 150, 200 objednávok, potom dostanete ešte ďalšiu. Taký darček k tomu, to tu je aj napísané, že obdržíte taký darček k tomu. Takže, takže toľko k tomu. Hej. A z technických vecí. Dobre. A jednoducho ja si myslím, že to, ako sa vďaka Matovičovi a Zuzane Čaputovej teraz Slováci naučili zaujímať sa o veci verejné, tak táto doba nás naučí aj vážiť si susedské vzťahy a vážiť si tú komunitu, v ktorej žijeme, pretože presne o ňu ide. A Noro, ešte raz tebe veľká vďaka a Aďuško, tebe obrovské klobúk dolu za tú odvahu, ktorú si ty mal sa tam posadiť do toho štúdia, kde sedíš už niekoľko rokov a dal si priestor ľuďom, ktorí možno nedostávali priestor inde a aj vďaka tebe teda Infovojna rastie, pretože Norovi patrí naozaj veľká ďaka za Slobodný vysielač, ale ten formát do poludnia to si staval v prevažnej miere hlavne ty, lebo Noro robil večerné relácie, že? Jak ma vypol? Som ťa stiahol, lebo nie. Poprvé, neviem, ak si niekto môže myslieť, že ho vypnem, keď mňa chváli. Keď si nedokážem predstaviť, ako že ju nevypnem, keď začne chváliť niekoho iného a mňa prestane chváliť. Ako veď, nechápeš, ako funguje toto tu? Ja keď mám k tomu čo povedať za tých posledných 10 rokov a poďte sa, nie sme na tom lepšie, ak sme boli, ako všeobecne, alebo máme medzi sebou tak, ako každý iný národ, proste tupcov vymetených, ale a bavíme sa teraz o 100 tisícov ľuďoch, ktorí sa za tých posledných 10 rokov zmenili k oveľa lepšiemu. Hej? A začali si uvedomať, že ja som tu pán. Ja som tu pán na Slovensku. Nie Naď, nie Heger. My sme tu páni. Hej. A to je jedna vec. Druhá vec je, mnohí, to sú desiatky tisíc ľudí, sa začali tak aj chovať, správať. Hej. A ono to je jak taký vírus, ono sa to medzi ľuďmi, bude to trvať ešte možno nejakých 10-20 rokov, ale ja som vravil pred 10 rokmi, že to je projekt tak na 20 rokov, možno je to na 30. Hej. Ale toto, hej, ono to teraz možno až tak nie je vypuklé, nie je to až tak vidno, ale ja to cítim, vidím to, že tá hrdosť, hej, to, že si uvedomíme, že kto sme a čo sme a že máme zdvihnuté hlavy, že sa nebojíme, hej, že sa to medzi ľuďmi šíri. Hej. A bude pokoj, kľud a nirvána, keď sa politici budú bať nás a nie my ich. Počúvate Rádio Infovojna.